Predstavujeme vám jednu z najväčších noviniek od firmy Rapala, a to je koncept Scatter Wrap, tzv. wobbler s únikovou akciou. Tento wobbler sa nesie v znamení odkazu Lavry Rapalu vyrábať wobbler imitujúci zranenú rybku, tzv. Wounded Minnow Action. Nový model rozpoznáme na prvý pohľad už v škatulke, ktorej sa bude predávať. Základný rozdiel oproti pôvodnej škatulke je, že tieto nové nie sú lepené. Tento nový model od Rapaly má dôraznú agresívnu akciu, ktorá by mala podľa tvorcov tohto konceptu perfektne napodobňovať rybku pokúšajúcu sa uniknúť útoku dravca. Dosiahnuť požadovanej akcie má byť pritom veľmi jednoduché a nevyžaduje žiadne špeciálne triky. Stačí na strahu rovnomerne ťahať bez prerušenia a Scatter Lip už zariadi všetko ostatné za vás. Koncept Scatter Wrap je postavený na osvedčených modeloch z minulosti, ktorým tvorcovia spravili jemnejší facelift osadením novej lopatky a nových VMC háčkov. Táto relatívne malá úprava by však mala priniesť úplne nové správanie sa wobblera počas vláčenia. Scatter Wrap má dôraznú agresívnu akciu, ktorá by podľa tvorcov konceptu mala perfektne napodobňovať rybku pokúšajúcu sa uniknúť útoku dravca. Dosiahnuť požadovanej akcie má byť pritom veľmi jednoduché a netreba na to žiadne špeciálne triky. Stačí na strahu rovnomerne ťahať bez prerušenia a Scatter Lip, to znamená lopatka, už za vás urobí všetko ostatné. Wobbler sa totiž pri vláčení okrem agresívneho kmitania nepravidelne presúva vľavo a vpravo od smeru vláčenia. Prvými modelmi konceptu Scatter Wrap pre rok 2014 sú Original Floater, Countdown, Crank Wrap a nám už veľmi známy Shad Wrap. Všetky modely Scatter Wrap sú z balzy. Nový tvar lopatky Scatter Lip zabezpečuje agresívnu akciu. Sú preto vhodné pre nahadzovanie aj lov z lode. Obsahujú VMC Black Nickel háčky zaobleného tvaru a mali by sme na ne loviť všetky druhy dravých rýb. Na slovenskom trhu môžeme Scatter Wrap očakávať v marci 2014, pričom každý z týchto modelov sa bude vyrábať v 16 farbách. Zdá sa mi to na nový model celkom slušné číslo. Všetko o wobbleroch Rapala a hlavne o novinkách pre rok 2014 nájdete na stránke www.podsplavom.sk.